seniorov v poezii, próze a vlastnej tvorbe. Vítam aj našich vzácnych hostí. V priebehu budem vítať aj ďalších hostí, ale teraz v úvode privítam pani magistru Etalu Lučiňanskú, vedúcu odboru sociálneho. Sme radi, že sa nám naozaj darí spolupráca. A toto podujatie organizuje okresná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska v spolupráci s Potatranskou knižnicou, s Mestským úradom, s odborom sociálnym, s Potatranským osvetovým strediskom, ako aj s Mestskou organizáciou Jednoty dôchodcov Slovenska. Takže ak je dobrá spolupráca, všetko sa potom darí a vychádza tak, ako to má byť. A keďže sa nachádzame na pôde knižnice, tak chcem sa poďakovať aj pani riaditeľke, že nám umožnila a že máme priestory, kde sa môžeme proste v takom väčšom počte stretnúť. Krásu slova je potrebné vždy umocniť aj hudbou. Preto vítam naše študentky. Sú to sestry Irvingove, ktoré jedna je už poslucháčkou konzervatória a druhá je žiačkou alebo študentkou gymnázia na Kukučinovej ulici. No a teraz si vypočujeme krásu zvuku týchto nádherných nástrojov.